Zdravím vás. Nachádzame sa na malej Kaprovej rieke. Máme dosť chladné sobotnejšie ráno. Je niekoľko dní po zahájení privlače, takže určite to dneska skúsim s nejakým woblerom. Nejaká gumka určite pod ne. No uvidíme, čo sa podarí. Chcel by som hlavne skúsiť nejaké jalce hlavaté, určite nejakého bolenia. No a uvidíme, čo ďalej. Vodu máme trošku mierne prikalenú, tu vidieť za mnou. Ale možno tá aktivita bude v tej kalnejšej vode trošku slabšia. Uvidíme, ako sa bude dariť. Poďme na to. Thank you.
krajšiu rybku. Dala mi na to pera. Krásny, ale spomal. Podarilo sa mi chytiť krásneho jalca. Počítam, že má okolo tých 50 cm, možno trošku viac. Zabral mi na paprika. Skvelý útok dal. Nalisko je jak boleň. Krásna hrubá ryba. No a teraz vyhákame a dáme mu pekne krásne voľnosť. Nech si plave ďalej a nech poteší ešte ďalších rybárov. Krásna ryba. Zabral mi hneď po dopade, párkrát som cukol na hladine a bol tam. Dosti. Ječný bolí. Krásne ječný bolí. Myslím, že okolo 60-65 cm budú mať. Pozrite sa na ten veľký pisk. Do neho sa vojde strašne veľa rybiek. Aj naraz pri jednom zalovení. Bolen je strašne rýchla ryba, takže pri love nemá problém chytiť aj viacej ryby naraz.
Verujem mu voľnosť, do každej inej ryby.